Je tu ďalší deň série Rondok o quiz. Mám 5 životov, až 13 nápoved a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Som v bronzovej úrovni celkom blízko striebornej. To napísal román Alica v krajine zázrakov. Lewis Carroll. Strana Sloboda a Solidarita má skratku. Josef Stalin bol diktátor v Sovietskom zväze. Na akom polostrove sa nachádza Taliansko a Penínskom? Ktoré dva tvary sa nepatria. Tak otočím to všetko, dajme tomu, nadol. A ide to tento pasík z ľavého dolného do pravého horného. Toto keby som otočil nadol, tak ten pasík ide z pravého dolného. Takže jednotka ide z ľavého, dvojka ide z pravého. Trojka ide tiež z pravého. Štvorku keď otočím, tak to pôjde z pravého. Mám taký pocit. Takže keď nepatria dva útvary, tak jednotka s niečím. Je to vôbec také niečo? Jednotka s trojkou alebo jednotka s šeskou? Mala by to byť jednotka so šeskou, pretože trojka je pravá. Takže 1-6 skúšame dať. Super. Ako sa volajú známe elektromobily s autopilotom Tesla? Ako dlho sa bude v lese skladať ohryzok jablka? Ohryzok jablka. 16 dní. Harrison Ford stvarí legendárnu postavu Indiana Jonesa. Ktoré more vlastne nie je more? Kaspické more. Ako sa volá najdlhšia rieka Českej republiky? Vltava. Kto je autorom lekárskej prísahy? Hippokrates. Do ktorého zámku pasuje tento kľúč? Na konci sú dva štvorčeky. Tak tu nie sú dva štvorčeky, tu nie sú dva štvorčeky, tu nie sú dva štvorčeky. Tu nie sú dva štvorčeky, tu nie sú, tu sú dva štvorčeky, takže by to mal byť tento šeska. Ako sa nazýva hromadné vyvražďovanie Židov? Holokaust. Letné olympijské hry 2016. Myslím, že to boli v Brazílii. Najväčší ostrov v Sredozemnom mori. Cyprus je väčší ako Sicília, myslím. Nie? Sicília. Sicília je najväčšia. Ako ďaleko som od Stribornej? 141, no ani som moc nepostúpil. Druhá svetová vojna sa začala 1. septembra 1939. Jan Žižka bol z Trocnova. Film Pelišky režiroval Žebejk. Ktorý 9 uholník je rovnaký? Tak ideme podľa farieb. Červená, fialová. To je zelená, len potom ide žltá, nie. Červená, zelená, nie je fialová, červená, zelená, nie je fialová, červená, zelená, fialová, modrá, hnedá a znova fialová. Takže červená, fialová, zelená, modrá, hnedá, fialová, červená, zelená, šeska by to mala byť. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Vyzerá to byť to číslo na druhé, na druhú, 6 na druhú je 36. Ktorá choroba sa tak nazýva bahenná zimnica? Malária. Rieka Bečva vzniká sútokom dvoch riek v... Dáme na
spomenu Valašskom Mezižiči. Bečva. Valašske Mezižiči. Ako sa bola manželka britského princa Williama Katherine 1550 M D M D L, ktorý tvar bude na miesto otáznika. 3 strany, 4 strany, 5 strán, 6 strán je na 5-ke. 2, 4, 6, takže 5-ka. Máme ďalšiu napovedu. Margaret Mitchellová napísala Odviate vetrom. Teraz ponúkaných možností je presnou kopiou vzoru. Takže srdcia sú otočené rovnako. Nie sú otočené rovnako. Sú otočené rovnako, len je to nejako toto zlé. Srdcia rovnako sú tu. A keď to otočím, tak to ide. Mala by to byť Ečko. Dobre. Mena v Španielsku, malo by tam byť euro. Iný útvar, no. Aký je iný útvar? Ideme na nejaký obložník. Štvorec je tu, štvorec je tu, štvorec je všade. Obložník. Bielý. Bielý obložník. A je iba v Ačku, sa mi zdá. Nikde inde nevidím ten obložník, takže Ačko. Prvú zlatú medailu získali českí hokejisti na zimných olympijských hrách v Nagane. Čo máme robiť podľa iného príslovia, pokiaľ sa zhodneme niekomu dôverovať? Dôveruj, ale preveruj. Ktorý kontinent je najmenší? Austrália. Aký je český názov pre volejbal od Viena? Na ktorú horu vystúpil pravotec Čech Žíp? Úloha bez odmeny. Spočítajte trojuholníky. No. Veľký trojuholník. V tom veľkom trojuholníku je potom tento na ľavo, v strede na pravo, to sú 4. A potom môžeme dať aj dvojicu, takto je 5 a takto je 6. No a to isté by sa malo zopakovať aj v tomto, ďalší 6 a ďalší 6. To vychádza 18. Iné trojuholníky by tu nemali byť. Uvidíme. Dobre, 18. Vltava pramení na Šumave. Pôvodný názov mesta New York bol Nový Amsterdam. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? Toto. Dám to dokopy a doplnok. Čo chýba? Toto dám dokopy, doplnok. Tak, toto dám dokopy, chýba mi tento roh. Ľavý horný. Takže C-čko podľa mňa. Dobre. Prvé číslo je na miesto otáznika. O jednotku, o štvorku, o deviatku, o šestnáctku. To sú mocniny. Druhé mocniny. Nasleduje mocnina na piatich, to je 25. Dokopy to bude 71. Nie 71, ale 61. V ktorej európskej metropole nájdeme slávnu pamiatku Parthenon v Atenách. Ktorý orol je zhodný s predlohou? Naskôdime na zobák. Nejaký krátky. Jednotka vypadá. A tu ten zobák nejaký zvláštny horný. Jednotka trojka vypadá. Takže nám zostáva 2, 4, 5, 6. 2, 4, 5, 6, spodok, pazury, 5-ka, dostáva 2, 4, 6, 2, 4, 6, ideme
takýto výbežok, ten je tu. Takže zostáva dvojka a šeska. A teraz čím sa líši dvojka a šeska? Spodný pazúr rovnaký, výbežok tu je. No čím sa líšia? Tento krátky, potom 2, 5, 2, 5, to je tam také isté. Tu nejaký zárez, a tento zárez tam nie je, takže mala by to byť česká. Ktoré z týchto mien v histórii nikdy neoznačoval súčasný Istanbul? Petrohrad. Ktorý dinosaurus mali na mieste otáznika? Tak čím sa líšia? Dajme tomu porade. Dve čiarky, tieto ako keby boli rovnaké, 2, 4, 6, 2, 6, a ubudol tam jeden. Jeden ubudol najskôr ten osteň a potom ubudla aj čiarka. Je to také pravidlo 2, 4, 6, 2, 4, ubudne najskôr osteň a potom aj to. Takže musí mať dve čiarky, to znamená vypadá tento posledný a je tu 2, 4, 6, takže bude tam 5. 5 s M-kom na konci. 2, 4, 6, 2, 4, 5, že by B-čko s jedným M-kom, 2, 4, 5, čím sa líšia tieto. Má aj ústa, takže ústa sú tu. 2, 4, 6 je veľa, 2, 4, 5, 2, 4, 5 vyšlo, ale musia byť dve čiarky. Takže D-čko mi to vyšlo, ak sa nemýlim. Dobre. Bitka pri Slavkove bola súčasťou 30-ročnej vojny. Nie. Napoleonských vojen. Aj, jasné, Slavkov. Som dodal ako Biela hora. Slavkov. Ktoré more neohraničuje Veľkú Britániu? Baltské tam nie je. To nie ide pri Polsku. No, mám šancu získať tie životy späť, dve ťažké. Akým názvom označujeme jarmulku, teda pokrievku hlavu veriacich židov? Dal by som, že kýpa. Aj to asi tak bude. A ešte jedna otázka. O 1, o 4, o 9, o 16. Mocniny, druhé mocniny, nasleduje druhá mocnina 5, to je 25. A keď to sčítam, dostanem 55-60. Dobre, životy mám späť. Na poved veľa, takže mohlo by to byť celkom dlhé video. V akom roku sa rozpadla západorímska ríša? No, dáme na povedu. 476. Aké číslo na adrese nosil Fajný grécky, 99. Dobre. A znova môžem životy získať za chvíľu. Kedy zomrel spevák Michael Jackson? To si dám na povedu. 2009, už pomerne dávno, 2009. Ktorý z Spojených štátov nepatrí medzi štáty Latinskej Ameriky? Kanada. To bol víťazom súťaže Česká vláda Superstar v roku 2004. Netuším, tam dám na vymeniť otázku. V ktorej krajine nájdeme oblasť názvom Katalánsko, Španielsku? Kto hrá hlavnú úlohu vo filme Mission Impossible? Bruce Willis? Nie. Tom Cruise. Mám ešte sledovanie osobok, nemám. Jeden život, fuč. Aké zviera bolo prvýkrát naklonované? Ovca. Poetka Sapfo sa narodila na ostrove Lesbos. Voleba sa hrá na 3 víťazné sety. Teraz mám šancu získať. Čo nebolo cieľom kožického vládneho programu? Posilnenie pravice. Ešte jedna.
Hamurabiho zákonník sa riadil hestom, oko za oko, zub za zub. Myslím, že to bolo tak. Dobre. Životy opäť. Na 5, 10 na poved. Zákon lomu sa nazýva tiež zákon. Taký Snellov to vôbec nepoznám, ale je to on. Bechamel je biela omáčka. Kto hral princa, rozprávke tri oriešky pre popolušku, trávniček. Ako sa volá látka rastlina, vďaka ktorej môže dochádzať fotosyntéze. Chlorofil. To je číslo na miesto otáznika. Oproti je vlastne druhá mocnina toho čísla. Druhá mocnina z 5 je 25. Ktoré z vedných mien nepatrí medzi mená sobou? To som mal už milión razy. Prancer. Že by ten mixer? Mixer, žiadny mixer. V prvom roku vznikol český hokejový klub Sparta Praha. Vymeníme. V prvom meste sa narodil známy psychoanalytik. Dal by som asi Olomouc, ale tam vymeniť. Prvé číslo bude na miesto otáznika. 5, 4, 5, 7, 10. 10. Na polovicu je to 5. 5, 7, 8 a 8 je 16, na polovicu 8. 8, 10, 24, na polovicu 12. Ktoré si to jazdie, nenájdete na Šumave. Vymeniť otázku. Koľko minci treba presunúť, aby vznikol tento útvar. Spodok necháme. Toto necháme. Takže 4 necháme a treba presunúť 4. Púšťame úlohu. N znamená sever. Vysel do kronice. Keby som to nasobil, tak to vychádza. Po všetkých prípadkom, a by sa to aj tu, 3x9 je 27, krát 1 je 27. Ako sa volá oddiel superhrdinov? Avengers, hlasovanie ostatných. Takže máme aj tu poslednú nápovedu. Zúfali. To bolo rýchle. Ako som ďaleko? 58, no. Ktoré knieža stálo pri vzniku Veľkej Moravy? Mojmer prvý. Mal by to byť on. Koľko musí vaziť ovca? Dvojnásobok, takže tu bude polovica 50. Nahrávam. Už takhle makám. Sa mi zdá, že to malo byť v Ázii. Tračí slovo je na miesto otáznika. 259-131. Stále sa to zmenšuje, ale akým spôsobom? Tu je pokles o 200-28. To neviem. Tu je pokles o koľko? Keby som dal 70, to by bolo, ešte treba 6 odčítať, 64. Zatiaľ tam nevidím nejaký súvis. Tu je to pokles o 16. 16. To už je pekné číslo, to už je druhá mocnina. Počkaj, 64 by bol štvornásobok.
A 228, není štvornásobok. 64 štvornásobok, 228. Je to tak, 228. Štvornásobok, to nie je 18. 24, 16, 4, keby to bolo 9, 7, 9. Tu by šlo akože o dvoch, potom o 10, 16. No 16, 64 to sú druhé mostiny. Nejako tie dve čísla takto spolu. Keby som to sčítal 8, 198. Druhé mocniny 36 o 1 menšie, 16 o 3 väčšie, 64 o 3 väčšie. Druhé mocniny o 3 väčšie, 16. 4 o 3 väčšie, o 3 väčšie, o 3 väčšie. A tam vyzerá byť druhé mocniny o 3 väčšie. A len nás zaujíma spodok. Druhá mocnina šiestich o jedno menšia. 132, to mi nepripadá byť nejaká mocnina. To je 10, keď som našiel do systému. Druhá mocnina je o jedno menšia. Tak dáme hlasovanie. 11 by tam mala byť. Neviem prečo. O 4. Potom o 8 narast. O 4, o 8, o 16, no tam mi to šlo pekne. 4, 8, 16. No čo už potom tu ide ďalej? To je 32. Aj to ide ešte. 4, 8, 16, 32, 64, 128. Veď to bolo úplne ľahké. Tu som to zavypočítal. To nemalo byť 228, až 128. To som si mohol ušetriť tú napovedu. Ale mám stále plný počet životov. Kto nehral v jednom z najlepších českých filmov Pelišky, Bartoška. To slali Pana Tau, Otto Šimánek. Napoveda. Hlavné mesto Gruzínska Tbilisi. To bolo rýchle. Tri ťažké. Takže sčítame najskôr oranžové. 11, 19 plus 10 je 29. 29 oranžových. Ideme na fialové. 10, 15 29, opäť 29, takže vyzerá byť pravidlo 29. Zelených máme zatiaľ 16, posledneme 23, plus 6 je 29. Ktorý strom sa vysadzoval v monokultúrach? Smrek. V ktorom roku bola založená Univerzita Karlova? Že by až toto dáme nápovedu. O 100 rokov dám viacej. 1348. Čím sa živí veľryba planktónom? Ktorý ostrov je známy termálnymi pramenmi? Island. Slavná budova Opera House sa nachádza v Sydney. V akom orgáne sa rybám okysličuje krv? V žiabrach. Morava plameň, pramení, dal by som niekde bez chyby. V kráľickom snežníku to vyzerá byť.
Prvi polaz zora je strane čierne, žlté. Čierne, žlté, zelené, modré, bledomodré a červené. Hneď prvé by mohlo byť. Čierne, žlté, zelené, to modré, bledomodré. Dobre. Práter sa nachádza vo Viedni. Hora, symbol českej histórie, žíp. Postava Esmeraldy trpela čím? Slepotou? Neviem to vôbec. Najbližšie k slnku je Merkúr. To vyhrá tresetu na Austrian Open 2010. Dáme Federera. 2010 Federer. Beethoven by som dal bon. Koľko som? 30 bodov. Ak vydrží čas, bude náhodné napovedy. Twitter. Vymeníme otázku. Číslo na miesto otáznika. Skúsime srdce 11, 14, 20, 10, 11. Takže po srdcoch je to 20, potom je tam 11 a posledný 14, 19, 26. To nevyzerá by nič zaujímavé. Nejaký vzťah medzi tými číslami 7 minus 4 a 3. Nepasuje to už tu. Párne čísla. Párne čísla. Ani to nepasuje. Môžem to za toho 50 na 50. No. Takže ako to bolo 2011, toto 14, 2011, 26. O 9. Koľko dá barikáda? 7, 9. Dáme si napovedu. Vyskúšame tam dať čo? Trojku. Náhoda.